Myslím si, že je veľmi ťažké aj vyvážiť tú hranicu medzi osobnou, emocionálnou zaangažovanosťou a odstupom. Pretože pri tých deťoch sa to asi ťažko robí tak, že je človek úplne odstrihnutý a vlastne si iba plní svoju prácu, pretože tá emócia do toho podľa mňa prirodzene vstupuje. Je to nesmierne náročná práca. A veľmi, veľmi celý ten personál naozaj obdivujem, pretože chce to veľa energie, veľa síl byť dennodenne v kontakte vlastne s takouto témou a s tým, že človek je tam s deťmi a s rodičmi, ktorí prežívajú nejaké bolesti. Ale no sú to také strážne anielky. Ja som mala práve šťastie, že tým, že sme točili v reálnych priestoroch, tak bol konštantne niekto prítomný tam na oddelení, kto reálne moju prácu tam robí v skutočnosti. Môžeme sa nechať inšpirovať a môžeme sa nechať inšpirovať od mladých, hlavne tým, že sú častokrát oveľa silnejší a majú oveľa viac energie a entuziasmu. Ešte nedajú sa tak ľahko zlomiť ako dospeláci.